Takže dnes by som vám chcel niečo povedať o knihe, ktorú napísal autor s takým komplikovaným menom. Volá sa Richard Richterich a názov tejto knihy je Tvoja nočná mora, ktorá vyšla vo vydavateľstve Marenčín. K tejto knihe som sa dostal tak, že bol som sa prejsť po knihkupectve a trošku ma zlákal obsah tejto knihy, ale teda bola aj zlacnená, keď sa mám priznať, stála predtým skoro 12 eur, ja som ju kúpil si myslím za 3 eurá. V podstate bola to dobrá kúpa v tom, že tá kniha stála naozaj len 3 eurá, lebo keby som dal za ňu celých 12 eur, tak by som to považoval za vyhodené peniaze. Kniha hovorí o tom, máme tu nejaký vzťah muža a ženy, žena sa volá Klára, je to približne 40-tnička a mladý chalan, ktorý sa volá Rado. Rado je v podstate taký flákač, typický študent na vysokej škole, ktorý má bohatého otca podnikateľa, a Klára je taká dobre situovaná žena, ktorá strieda partnerov, je finančne zabezpečená a nejakým spôsobom sa ich cesty pretnú, začne sa ich vzťah a navyše neskôr zistia, že ich spája aj spoločná minulosť. Táto spoločná minulosť vyjde najavo až niekedy v závere knihy a v podstate by som povedal, že je to jediná taká zaujímavejšia pasáž, pretože ostatné časti sú také rozprávanie po povrchu, posúvanie sa, klasický jednoduchý rozprávacký štýl, niečo na spôsob Matkina, takže pokiaľ sa vám páči takáto literatúra, kde rádi si pri nej oddychnete, nemusíte premýšľať, používať hlavu, tak knihu Richarda Richterecha vám odporúčam, ale tí, ktorí máte chuť na niečo hodnotnejšie, tak jediné, čo môžem tejto knihe povedať, tak asi to.